Hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Dlho sme nerobili nejaký normálny replay, pretože poslednú dobu mi síce replay chodia, ale není to úplne na uverejnenie, takže došli tam dva záznamy zo streamu, aby to sa nepovedalo. A možno sa podarí do budúcna zasa niečo pekne niekomu zahrať. Každopádne mám tu jednu takú extrémne peknú lahôdku od Andres Leptonášho so Shermanom. Sherman je jedna z takých tých lodičiek, ktorú ako hodne, hodne máme radi my, čo máme radi gumboaty. Pretože to není len o torpení, to je presne o tom, že vedieť sa dobre postaviť, vedieť, aké máš delička, vedieť, čo s tou loďkou máš spraviť. Ja to mám trošku zrýchlo, nekým donieme k nejakému enemákovi. Predsa len. Jediná vec, čo ma na tom Shermanovi mrzí, sú fakt tie šialene odporné torpedové uhly. To je taká nechutnosť. Dve torpedy na každej strane, no keby to aspoň malo jeden normálny torpedomet, pak jeden normálny torpedomet, bolo by to super. Ja to možno trošku stíšim tú strelbu, pretože vidím, že inak to tu bude strašná galiba aj v nahrávaní. A potom nebude zase počuť môj krásny ten hlások slovenský. Víš ako. Takže Shermanos je nadiaľa famózny, na to, že má fakt jednotkové hlavne a na to, že má ich má len 3, že ich nemá ani 5 ako Fletcher, tak teda musím povedať, že zvlášť na ten reload, ktorý je šialený jednosekundový, 1, neviem koľko sekundy, však uvidíme, keď to vystrelí úplne presne. Je to proste ako fakt nechutný zasypávač všetkého možného. Dobré má hydro, klasický americký smoke, celkom slušné TAčka aj s tou barážou. Tieto všetky ostatné parametre Shermanovi netreba vytýkať. Sú tam dve maličkosti, ktoré... Jedna je teda väčšia, to sú tie torpeda, že fakt tie torpeda to je proste... Nepoznám nikoho okrem Kočičaka, ktorý dokázal zomrieť na torpeda od Shermana. To je akože fakt dve torpeda na každej strane ešte aj s týmto uhlom, to je niečo. To doslova púšťaš len tak akože na halu s nejakým smerom, že niekto sa na to čapne. Najväčšia výhoda je fakt extrémna dávka DPM, to znamená damage per minute, alebo tých salv, ktoré vieš vystreliť, tie sapy krajajú úplne všetko. Hečkami dokážeš úplne všetko zapaliť, hľadom na to, že ho zasypieš takou porciou tých hečok, že teda 100% ohníky dostane hneď niekoľko, akákoľvek lodička. To, čo je druhá nevýhoda, v prípade toho, že hovoríme o gunboate, to znamená, máme torpedo boaty, alebo torpedo dedečka, a potom máme gun dedečka. Rozdiel je presne v tom, že tie... No dobre! OK, tak nelen Kočičák dokázal zomrieť na torpedu zo Shermana. No ty vole, tak nič. Kokos, to je moc, ale dobre, nič. Dám to vysvetlenie pre tých, čo to náhodou nevedia, alebo nevedia si to úplne presne zaradiť. Torpedové dedečka sú hlavne japonské, to znamená torpeda s vysokým damageom, ale podstata je, dedečko samotné, alebo torpedoborec samotný má extrémne nízky spot, to znamená, tie japonské majú 5,4, povedzme 5,5. Ale torpeda majú dosah oveľa, oveľa väčší, to znamená, tam sú minimálne dvojnásobné dosahy od 10 km až po 20 na tej šime. To znamená, tomuto hovoríme proste torpedobouty, to znamená, má to delá síce silné, pretože Japonci dostali vyššiu alfu napríklad na tých delách, to znamená, hečka dávajú fakt mordy, ale ten reload znamená, že tie dedečka primárne nie sú určené na strieľanie z diel, oni sú primárne určené na to, aby došli nespotnuté, k nepriateľom, naspotili to, pretorpili to a bolo vybavené. Potom máte gumbouty, to znamená tie delá, teda tie torpeda, ktoré majú tie gumbouty, niektoré samozrejme, alebo niektoré samozrejme torpeda nemajú vôbec, ako napríklad Ragnar, Grönigen, Friesland a podobne, to sú proste dedečka, ktoré sú absolútne bez torped, ale vzhľadom na to, že majú extrémne rýchly reload na tých kanónoch, vzhľadom na to, že majú buď hydro, dokonca heal, to je vec, ktorá Shermanovi práve ako gumboatu chýba, tak sú primárne určené na to, že s tým dedečkom proste ten damage v tej hre robíte delami, hlavne tie torpeda sú doslova že doplnok, pokiaľ teda nejaký gumboat tie torpeda má, povedzme napríklad taký úplne typický Smaland, hej. Tie torpeda síce má, tie torpeda má aj dobrý dosah torped, slušný, ale torpeda majú doslova že detský damage oproti tým normálnym torpedám. Lenže Smaland vzhľadom na extrémne rýchly reload, vrátanie radaru, vrátanie healu, aj napriek tomu, že nemá smoke, je presne určený na lovenie dedečiek, takže zas má to výhodu. Pozri sa, tu je Sherman, dívaj sa, bum bum bum, sapy idú, no, sapy robíme, ale
Šermenos ide do smoku a my tu nemáme nikoho, kto by nám s ním akože pomohol, takže ideme na slepo. To jediná, hovorím, nevýhoda pri Šermenovi je bohužiaľ tie torpeda, že sú doslova až nepoužiteľné v niektorých prípadoch. To, že teraz to chytilo Kagero, je skôr halus ako pravidlo. Naslepo skúšame Shermana, to je celkom dobrá taktika, to je fajn. Obstrelujeme to tam, dobre, zase sme na radare. To není úplne najpríjemnejšie, to bude asi ten Talin vzadu. To, čo musím povedať, Shermanovi by sa hodilo, keby malo aspoň torpedomet ako má kit, to znamená jeden peťkový v strede, bolo by to myslím, že oveľa účinnejšie ako tieto dve veľmi divno vyuhlované torpeda, tie sú fakt akože hodne creepy. A určite ako Gunboat by zniesol aj heal, pretože tu sa dostávame k tej druhej ošemetnej situácii. Torpedové DDčka sú ľahšie na hranie z toho titulu, že vzhľadom na ich extrémne nízky spot a veľkú silu v torpedách, do torpedových DDček veľa ľudí buď nepušuje, alebo v podstate to DDčko je schopné v prípade, že na ňo doslova pušne bitevka, to znamená, na ňo zatlačí, aby som to podal akože po našom slušne, aby som teda toľko tých anglických výrazov nedával. Ako náhle ho proste zatlačí tá bitevka, tak je schopný tými torpedami tú bitevku kompletne celú zničiť. Komplet, ale komplet. Hej? Preto tie torpeda, hlavne u Japonca, sú tak šialene silné, že tam sa ani nemusíme baviť. Na také Kagero si proste nerašne žiadna osmička bitevka, to nemá šancu rozdýchať žiadna loď. Ošime sa ani baviť, nemusíme tých torpede 15 o nejakom takom šialenstve ako Yamagiri na Tier 11 s tým, že v podstate máme tých torpede rovno 18, tak to už je úplne out. No a my tu práve robíme presne taký ten rozdiel, že ako náhle máš torpedoboat, to znamená tvoje HPčka ti nemiznú, hej. Tie HPčka ti proste nemiznú za každým, keď vystrelíš, pretože není ťa vidno, nehráš to len do smoku. Tie HPčka v podstate si šetríš, pretože ty len torpíš, ako náhle trafíš torpedo, niekto mal flooding, to znamená záplavu, tak tým pádom si môžeš dať ten smoučik, vyťahneš tie delíčka a proste aj napriek tomu slabšiemu reloadu, aj tak mu tam dokážeš nasoliť nejaký ten ohníček, tým pádom robíš takzvaný ten kombinovaný damage a to je pre teba najlepšie, čo môžeš spraviť. V prípade Gunboatov, tým, že v podstate ty primárne to hráš na tie delá, tak máš len dve možnosti. Bude to DDčko, ktoré má smoke ala Sherman, to znamená, že OK, teda sedím si v smoučiku, mám salam párek, cez smoke farmím akože safe takzvané, nemusím to ani riešiť, proste takto si tu strelám, za chvíľku vespotnutý, nemusím to proste rozeberať, HPčka mi nemiznú, pokiaľ ma niekto bude trefať do smoku. Ale v prípade DDček napríklad takých európskych, ktoré sú považované práve za gunboaty, tie smoke nemajú a tým pádom akékoľvek HPčko stratíš tým, že svietiš, alebo chabar a podobne, pokiaľ to nehráš teda za smokom s healom, tak tým pádom tie HPčka ti chýbajú v tom ďalšom soboji. To isté, stretneš iný gunboat, iné DDčko, však ono ti väčšinou opätuje palbu, to znamená, tebe nejaké tie tisíce z tej lode zmiznú, aj napriek tomu, že by si bol super, ultra dobrý hráč DDček, alebo torpedoborcov, určite každý proste dostane nejakú tú bombu naspäť od niekoho, a tým pádom, akékoľvek stratené HPčko, pokiaľ nemá tá loď heal ako gunboat, je proste strašne veľký problém. A to sa práve teraz budeme pozerať na Shermana, ktorý má 28400, to má tuším s HPperkom, nemá heal. Američania nemajú ani kapitána, ktorý by ho dohealoval, to znamená v prípade Nemcov Lutens 3 spoty, nejaký heal, v prípade Yamamoto Japoncov, tak ťa dohealuje proste pri Krakenovi. Američania nemajú kapitána, ktorý by ťa dohealoval, to znamená, my sme práve prišli 18400 HPček, ostalo nám 10 000 a v prípade fakt dobrej salvy od niekoho, a to teraz sa budeme baviť skôr o bitevkách alebo krížnikoch, automaticky sme dohrali. A to už v tejto chvíli není to najpríjemnejšie. My síce máme 3 kg 91, to znamená teraz máme ako keby na 10-kovú loď, už na, povedzme, že taký ten nadpriemerný výsledok alebo PR-ko by nám ukázalo už teraz super fialové, takže už by to bolo akože super unikum vzhľadom na 3 kg. Zatiaľ je to fakt super, ale zase tá situácia, to je práve taká tá sranda, že ako náhle ty proste máš ten gunboat a strácaš tie HPčka, už si nemôžeš ku koncu tej bitky, pokiaľ tam není ten heal, dovoliť proste tie výpady, už nemôžeš len tak sa ísť farmiť z otvoreného mora a povedať si, že OK, tuto budem svietiť, proste nemusím to absolútne riešiť, pretože byť ako dohealujem sa alebo odspotnem sa, no neurobiš to, keď ti ostáva pár tisíc HPček a nemáš to ako dohealovať, ver mi, nebudeš robiť to isté ako zo začiatku hry s full HP, to znamená, toto je práve
tá druhá nevýhoda toho Shermana, že aj napriek tomu, že je to Gumboat, aj napriek tomu teda, že smoke výborný, hydro dostačujúce a všetky ostatné tieto parametre by mal mať akože fakt super a je to vážne s tým dosť zábavné, pokiaľ teda si osobne myslím, že pokiaľ sa aj hovoria štatisticky, je to úplne evidentné, že torpeda sú najmenej častá triafaná výzber, bože, jak to mám povedať, teraz mi napadne taký ten normálny výraz. Percentuálne proste torpeda trafíš fakt najmenej zo všetkých možných výzbrojí v tejto hre. Presne kvôli tomu, že Wargaming veľakrát ste si všimli, že VGčko to proste robí takým šialeným odporným spôsobom, že dokonca pokiaľ tie torpeda idú priamo na nepriateľskú loď, tak tie torpeda dokonca vidia spraviť medzeru, aby tie lodi dali priestor, aby sa tomu vyhla. A to není úplne, to není RNG, to je proste reálne dané systémom. Že väčšinou tie torpeda sú posielané tak, že ako náhle smerujú na nejakú loď, tak nejaké to torpedo nejdu všetky v line, keď ich pošlete 15, tak určite ich 15 nepôjde zarovnaných každého od seba úplne rovnako a podobne. To znamená, ty torpeda vždy netrafíš úplne 50 torped na hru samozrejme. Takže tie gumboaty majú preto, aj keď si pozriete nejaký voustac, pokiaľ ešte stále funguje, tak keď si pozriete, tak gumboaty majú oveľa vyšší priemerný damage na hru ako štandardné DDčka na torpeda a je to presne kvôli tomu, že ty tými deličkami narobíš oveľa väčší damage a hlavne pravidelne ho vieš spraviť v tej hre ako takými torpedo, ako obyčajnými torpedovými DDčkami, to znamená, tam sa fakt budeš musieť proste triafať, keď beriete to, že väčšina lodí má hydro, plus existujú skilly na vyššie odhalovanie torpeda a podobne. Niektoré torpeda, napríklad, keď sme sa bavili o tých Japoncoch, napríklad taká Shima 20 km torpeda majú spod 2,5 km. To znamená, že tie torpeda, pokiaľ smerujú na vašu loď a nemáte tam žiadny ten perk navyše, ktorý by to proste odhaloval na ešte väčšiu vzdialenosť, tak tie torpeda uvidíte 2,5 km od seba, čo je tak šialene veľa, že doslova sa tomu dokáže vyhnúť úplne v pohode a Yamato, pokiaľ mu to teda nepošlete úplne kobrecov iným spôsobom. Takže lepšie sa vám bude hrať s Gumboatom, jednoznačne. Je to síce ťažšie hranie, to je pravda. Ono je fakt jednoduchšie ostať v podstate... Chudák Groningen nechápe, že za ním Sherman a čo mu to robí. Nechápe, prečo svieti. Chudák, no. Tak to je... No, to je hold. To je nechutnosť, no. Toto je práve to, že keď proste... Jako dokážeš dovoliť proste bum bum bum, tam je v strede, poď dozadu, nižšie to polož a trošku to ešte namier. No. Ešte chvíľku to hydroky máš. Groningenovi zmizlo. Preto je väčšia zábava s tými gumboatami, jednoznačne. 88 ako Čechu, ďak, bože môj, no ten bude nadávať. Bum, no čau. Hej. Tie sapy sú zábavné, ale zasa pozri sa, hej. Máme síce 4 kila 110, ale 5400 HPček ostáva. A za nami Venecia, no to nechceš, kámo, Veneciu stretnúť. To akože ani omylom. Neviem, prečo ideme takto. Venecia je síce v smoku, to je pravda, ale ty nevieš, kde je DDčko. Ty volám ve slepce, ty kokos, normálne bych ťa nakopal do prdele za tento výstrel. Ježiš, teraz si zhas... No dobré, už si v smoku. No lol. No keby ťa tá Venecka videla, tak keby si bol full HP, tak by si dostal takú jednu cez... Počuní, že... No Venecia zrovna ešte ten Sherman má tú obrovskú výhodu, že on má hečka a sapy, to znamená, to je kombinácia akože úplne na pohodu. Najhoršia samozrejme, najväčšie kladivo na všetky DDčka hraje práve Venecia, to je fú, kamo, jak ťa tými sapmi proste napáli, tak fú, kokos, to ťa vyzuje stopadok aj pri tom monitore. Normálne klávesnica ti vyskočí a ten escape ti len ostane odtlačiť na čele. No to je proste hnus. Preto je výborné, preto sa vždy Venecka proste hrávala tak, že keď sa hrávali, alebo poviem to takto, keď sme náš klan ešte hrával klanovky, kým tu neboli leniví ľudia chodiť 4-krát do týždňa online, aj keď tu je plná riť ľudí online, len proste im už sa nechce. Neviem z akého dôvodu, ja strašne rád by som si zahral aj King of the Sea a všetko, ale akože bohužiaľ, no proste hold, s lenivcami ťažko. A sem tam sa niekto na tie klanovky zíde, ale tak to je akože jak Vianoce. No každopádne tá Venecka sa hrávala tak, že fakt ťahalo sa DDčko, ktoré malo práve dlhý smoke americký. Bolo preto Venecko 5-6 kilákov vzhľadom na ten spot, kamo naspotilo DDčko a Venecia stačí, že poslala jedno. To bolo úplne dostačujúce. Proste úplná bomba. Teraz vidíš, niekto trafil naslepo underslepta do toho smoke a už mu ostalo 2-300 HPček. Underslept už ide teraz hečkovať, bacha na to, aby si nevyšiel von. Dobre, zapálené, teraz toto je práve to, že aj keď neurobiš ten prieraz priamy damage, tak hore to bude.
Dobre, Yamato je uhasené, teraz cez nadstavby hečkami, rýchlo sa snažíme uhečka, pozri sa na tú frekvenciu palby, Yamato je debil, pretože Yamato nerieši, že aké má HPčka, OK, tuto máme teraz Robinga, tam budeme musieť prtnúť Sapi, Robing je veľmi tvrdý na bok pre naše hečka, takže Sapi ho poriešia, úplne krásne, perfektne, Kraken je doma, teraz by sme si mohli dať double kill na Yamate, stíhame to, poď, dáme double kill na Yamate, ja nepamätám, či si mal double kill na tej lodi, spojenca máš. Aha, dobre, to už ti nezarátalo. Dobre, kill číslo 6. Výborne. To je tak, akože keď si len tak sadneš do smolčíku a všetci ti chodia okolo, že pozrite sa, tu som. Ja síce vidím, že v tom smolku je nejaký divoký šermentý kokos, všetko tu vypína na ranu, ale idem sa pozrieť ešte bližšie, že možno mňa nevypne, alebo ja neviem teda, čo si tí ľudia osobne mysleli a predstavovali. Každopádne, jak som hovoril o tom nadpriemernom damage slušnom pri 90 tisícoch a 3 kg, tak 164 tisíc a 6 kg, to už je akože iná parádinda. Tu už sa bavíme o iných bombách. Dobre, tak kill číslo 7. to je ako... pocemkam deš. No. Teraz pozri sa. Máme tam Veneciu, Bismarcka a Buržum plnú. Ja mám teraz taký úplne blbý dojem, že... ako tuto niekde tá hra bude končiť asi. Teraz tie torpeda... Keby sme tie torpeda teraz mali dobre a v dobrom uhle, tak teraz mohla byť zábavina. No. Namiesto torped my tu ideme samozrejme strieľať deličkami, ešte sme aj spotnutí, pretože nedal si bacha, dobre, už sme odspotovaní. More, tak ešte rýchlo by som poslal dve torpeda a skúsilo proste vybuchať. Toto je práve tá nevýhoda, že idete bitevka s iným dedečkom, už by si tam proste posielal tie salvy torped jedno po druhom a... My tu teraz neviem prečo sme furt neotočili ten uhol na tie torpeda. Underslepte, to je... Jaj, more, teraz čo sa kochaš? Doteraz som ťa chválil, more, toto som vidieť nemal. Tento tvoj koniec. Ach, ja si máš pár hapeček, ale... No počkaj, tak v tom prípade nič. V tom prípade utekaj, nechaj to radšej dokepovať, lebo asi prehráte. Lol, nestrelaj, pane bože. Ne. Ježiš, pane. Joj, nech ťa netrafí. Sice ukepované, nikto ťa nevidí, ale myslím, že budete hrať na ten háčkový kep. No ešte je tam stále živá Venecka. Mogador so Shermanom, tak toto si asi trošku zrýchlime, pretože títo dva to budú teraz prchať a utekať ako veter. Máme Ačkový cap, ktorý nám dáva bodiky, bohužiaľ Bismarck je tam. Ja to zrýchlim, pretože toto nemá veľmi zmysel. Ešte neviem, či Underslep náhodou nezomrel pre istotu. Dúfam, že si nevystrel môj. Ja síce viem, že by ma to lákalo. A mňa by vlákalo strašne strieľať, ale myslím, že zahral dobre. Dobre, nechali to doťukať, pekne to chlapci dohrali do konca, chvala Bohu. Aspoň, že sa nezjančilo, bo ja už by som tam kámo strieľal, jak o dušu. No každopádne, Sherman úplne vybuchaný, jak blázon, 538 hitov, 7 kg. Kraken spojenec, ničiváček bol do toho Kagera s tým jedným trafeným torpedom. Strašné. 2,5 base expo, je také trošku ako, by som povedal, podhodnotené. Ja by som osobne to ocenil trošku viacej, vzhľadom na to, že ten výsledok je fakt akože hodne dobrý. Smolik. Zabili sme tu Kansa, Musashi, Shermana, 18800, Groningen, 9,5, Kagero 9, Kamo, 2,5 tisíca base expo za 3 dedečka mŕtve. A do toho kepiček. Dokonca druhý kepiček. No ja ti neviem, Karle, na to, že si bol 10 v osmičkách, ja osobne by som tamto troječko aj tak videl na úvod, ale však... VGčko vie, prečo znižilo asi Base XP dávnejšie. Už som to spomínal v nejakom predchádzajúcom videu, že fakt niektoré tie Base XP vzhľadom na to, čo ten človek v tej hre zahral, sa mi zdajú absolútne nereálne, alebo bývali 100% vyššie svojho času. No každopádne, nemám k tomu čo viac dodať. Sherman kompletne skomentovaný, ešte aj spolu recenziou na to, jaký rozdiel medzi dedečkami a všetkým ostatným, takže dúfam, že chlapci, dievčatá, sa vám takto na nedeľu bude páčiť. Určite mi posielate replay, určite to budem komentovať ďalej, ako nahlo tam bude stať niečo za to, aby som to uverejnil, tak to určite rád uverejním. Ja si replay inak pozerám všetky, bez ohľadu na to teda, či to uverejňujem alebo nie, ale vidím screenshoty, vidím replay, takže vidím, čo ste zahrali. Preto to určite kľudne posielate, ja to vždy k tej ránej káve šupnem, takže aspoň vždy mám čo pozerať, aj keby ste sa náhodou nenašli na YouTube-se. No a my si samozrejme dneska dáme, asi mám taký dojem, asi King of the Sea si idem práve pustiť, nech si zoberiem kontík, ale hlavne public test stiahnutý, takže dneska sa ideme public testovať a pozrieť sa na ten Battle Pass, ktorý nás bude čakať v ďalšom update aktualizácii, takže dneska je takýto program na streamerose. My sa počujeme na streame a pre ostatných, ktorí nechodíte na Twitch, tak budete sa počuť v ďalšom videu na YouTube. Ďakujem krásne za pozornosť, za sledovanie, za odbery, za lajky a majte sa krásne, želám pekný zbytok nedele. Papriky, pa!